Perkenalkan, menentang protokol. Pokojne rýchlejšie je to vybavené. Ponáhľam sa na príhovor do nejakej školy pre tých nevďačníkov. Rozumieš tomu? Dali sme im školy, vzdelanie, učebnice. Ale to je tak, keď dáš niekomu niečo zadarmo. Prestaň si to vážiť a berie to ako úplnú samozrejmosť. A oni si ešte budú klásť podmienky. To je komické. To už kde sme, aby deti rozhodovali o tom, kto má byť prezidentom a kto nie? Veď oni o tom nič nevedia. Sú to nelahké časy, ale robotnícka trieda socializmu podrží. A nás je viac. Tu majú tú svoju kapitalistickú demokraciu. Veď to dúfam vieš, že celá táto zbúra je pokus o prevrat zahraničnými silami. Chcú nám zobrať našu vlast, prebrať moc. Používajú na to decká, osprostené banány a neviem, či im všetkým ešte. Včerejším dopisem z Bratislavy poukazuje na současné trestní stíhání 5 slovenských intelektuálů a tlumočí slova v duchu všech. Jednotka počíná Idem poprosím do Starého Mesta, niekam ku a prioru. Na rade ste, na SMP. Prestaň, neviem, že všetko je ešte má. Už je to predsa jedno. Keď vytrváme, konečne sa oslobodíme. Veď už len to, čo sa deje v Prahe, nemajú šancu do mladšie ustať. Áno, ale otec, čo robí u nich majora, mi ráno hovoril, že môže prísť armáda a môže do nás začať strieľať. Prezradil mi, že sa o tom práve rozhoduje, ako v Rumunsku. Zatiaľ vraj dva hlasy rozhodli, že nie, ale že ak dostane rozkaz, nikto by ho neodmietol. Prisahal totiž vernosť československému ľudu. Paradoxne. Ale neuposluchnutie rozkazu by zase pre ňa znamenalo trest smrti. Chcel mi to povedať, kým som odišla, aby som vedela, čo sa stane, keby náhodou zmizol. No, nemali by sme asi provokovať. Kamarát, čo už tam bolo, mi hovoril, že mu bebečka nedovolili zbyť slovenský znak. Vraj to sem nepatrí. Ale prosím ťa, moja sestra chodí každý deň v Košiciach manifestovať na námestí osloboditeľov. So štvoročnou dcérou. Aj keď je tam zima dáždivo. Moju neterku nosí švagov na pleciach, lebo nemá kto postrážiť. Štrnga kľúčmi. Alebo hrkalkou. Bývalo to často, že tým taký je však my piati musíme pripravovať na to, že na základe vyšetrovaní, obžalov a rozličných odborných posudkov budeme postavení pred súd.
Joj, dajte prosím pozor. Pane, na si v poriadku? Asi sme dostali šmík? Skôr ma niekto vybelený veliča. Ale prečo aj druhý dňa? Myslíš, že vie, čo robí? Pochybujem. Týmto nám chcel si zrejme naznačiť, aby sme tam nešli. Kao, prestaň. Ideme, čo by sa nám nestalo, keby sme šli. Asi si zbiera kilometr. Prepáčte, ale musím sa vysprávať. Ale naše snovy vidíme všetko. Lekárstva, ekológie, na prostých niektorých stav ako prvníky, postiek a ekonomistika, prvého tady nechávala Boli medzi nimi aj mená viacerých slovenských intelektuálov, ktorí znášali dlhé roky kruté dôsledky normalizácie po príchode vojsk a Tady to sme ešte nešli. Než by im náležali, stihnú sledovať aj všetky prísľuby nových pohybov v našej spoločnosti. No boli popri nich i mená priebojných vlády. Občianskej slobode sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná. A dnes sme ju konečne našli. Vytvorte koridor